Čaute majstri, za posledný čas sú na Lidl.sk šialené akcie, práve preto som spravil upgrade teplovzdušnej pištole zo štandardnej zelenej z 300 stupňov na 500 v sérii Parkside Performance. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál, madlo pre montáž čepely, ktorá je súčasťou základného balenia, plechový nástavec pre usmernenie horúceho vzduchu do šírky, ďalší plechový nástavec pre vyústenie horúceho vzduchu na bodový ohrev a ďalší plechový nástavec pre usmernenie vzduchu na tavenie alebo zmršťovanie bužírok. V balení je 1x kovová čepel práve pre montáž na madlo, ak by si chcel s teplovzdušnou pištolou škrabať nejaké nálepky alebo farbu. No a samozrejme v balení nájdeme teplovzdušnú akumulátorovú pištolu. V balení je dostatok priestoru pre uloženie napríklad už aj s predmontovanou 12 Ah batériou. Je tu ďalšie miesto pre uloženie napríklad 8 Ah batérie. No a samozrejme sa vojde aj základná nabíjačka. No a kufrík bez problémov zavrieš. Dizajn teplovzdušnej pištoly Parkside v sérii Performance je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Rovnako dobré je na tom spracovanie, kde plasty na každom mieste spoja doliehajú absolútne perfektne, čo zaručuje pevnosť a aj tuhosť konštrukcie. Ergonomia je rovnako na výbornej úrovni vďaka pogumovanému a tvarovanému madlu, ktoré výborne sedí v ruke. Pogumovanie je aj na tele, takže teplovzdušnú pištol po práci môžeš uložiť týmto spôsobom. Na jednu aj druhú stranu je tam pogumovanie a taktiež týmto spôsobom, čo môže byť výborné na práce pri pracovnom stole. Čo sa týka vybavenia, máme tu plastovú krytku, ktorá sa dá odobrať pre práce na ťažko dostupných miestach. Je tu keramická časť a 4 špirále pre ohrev do maximum 500 stupňov. Prúdenie vzduchu nastaviteľné od 150 do maximum 300 litrov. 500 stupňov môže byť dosť, už je to omnoho lepšie ako na Parkside štandardnej teplovzdušnej pištoli, ktorá dosahuje maximum 300 stupňov. Táto vo verzii Performance tie teploty dosahuje omnoho rýchlejšie. Taktiež je tu ovládací panel na zadnej strane a taktiež tlačítko spustenia s bezpečnostným spínačom a samozrejmosťou je aj LED pracovné osvetlenie, ktorého oneskorený dosvit sa dá nastaviť v aplikácii Ready to Connect. Takže na ovládacom paneli v zadnej strane máme displej, kde máme možnosť nastaviť si teplotu do maximum 500 stupňov. Nastavuje sa to veľmi jednoducho, plus a mínus po desiatkách. Zadržaním sa teplota nastavuje veľmi rýchlo. Minimum je nastaviteľných 50 stupňov a taktiež je tu možnosť nastaviť prúdenie vzduchu od 150 až po 300 litrov. Taktiež je tu niekoľko pamäťových profilov, ktoré si môžeš nastaviť až do teploty 500 stupňov s rôznym prúdením vzduchu. Má výbornú funkciu po zapnutí. Môžeš vidieť priebeh nábehu teploty na maximum 500 stupňov s maximálnym prúdením vzduchu. Teraz, ak ohreješ potrebný materiál a pustíš spúšť, automaticky začína chladiť, aby sa keramika a špirála dochladila v čo najkratšom čase a tým sa samozrejme predchádza aj úrazu. Môžeš vidieť, je to už studené, takže ak je 40 sekúnd pre teba veľa, môžeš čas dochladenia jednoducho vypnúť. Podľa môjho názoru je ale toto výborná vychytávka. Jej hmotnosť so 4 Ah batériou Performance je 1122 gramov.
S 8 Ah batériou je to už 1500 gramov. No a s 12 Ah batériou je hmotnosť 2023 gramov. Jej hlučnosť je veľmi priateľná, iba okolo 60 decibelov a na tele nie sú cítiť absolútne žiadne vibrácie. Maximálne prúdenie vzduchu je do 7 metrov za sekundu. Mohol si vidieť veľmi rýchly nábeh teploty na špirále do maximálnych teplôt pri nastavení 500 stupňov a taktiež veľmi rýchle dochladenie. Ďalej pokračujem meraním nábehu do maximálnej teploty uvádzanej výrobcom na 500 stupňov. Na profile 4 nastavujem teda 500 a minimálne prúdenie vzduchu, aby čo najmenej chladilo špirálu. Mohol si vidieť rýchlosť nábehu na maximálne teploty, ktoré teplovzdušná pištoľ dosiahla po určitom čase a dokonca som nameral teploty vyššie s 12 Ah batériou. Dokázalo na krátkej vzdialenosti meradla od špirály namerať až 600 stupňov. LED pracovné osvetlenie má veľmi peknú a silnú intenzitu osvetlenia jasu. Svieti to krásne, silno a aj do šírky. Teraz vyskúšame páliť mäkké smrekové drevo a zároveň porovnám výkon Performance versus klasický Parkside. Raz, dva, tri, raz, dva, tri.
Grilovať párky som v podstate nemal v úmysle, ale keď som cítil, že to teplo vyžarujúce z tejto pištole je dostatočne silné, tak som to vyskúšal a môžeš vidieť, tú párku dokázalo krásne ugrilovať. Tak a máme tu záver recenzie na Parkside Performance teplovzdušnú pištol, ktorá zvyšuje teplotu ohrevu až na 500 stupňov. Ja som nameral na minimálnej vzdialenosti až 600, za čo určite chválim, netreba od toho očakávať, ale to, že na zhruba pol metri budeš mať tých 500 stupňov, rátaj približne do 20 cm, maximum niekde okolo 250-300 stupňov a čo najbližšie, tak tým najväčšie dosiahnutie teploty. Za mňa super, perfektne spracované, výborne ovládateľné. Je tam aj to Bluetooth, s ktorým ale neurobíš nič viac navyše ako na tlačítkach, ktoré sú vzadu dostupné na jedno ťuknutie, takže určite super aj ten displej pre informáciu o ohrevu a super perfektná vychytávka, dochladenie, ktoré trvá síce 40 sekúnd pri automatickom dochladení, ale vieš si to samozrejme deaktivovať, ak je ten čas dlhý. Takže nemám jej čo vytknúť pištoli ako také, jedine, že tie nastavce, napríklad pre ohrev bužírok alebo zmršťovačiek, tak tam držia trošku slabšie. Takže to je to jediné, čo by som vytkol. Nájdeš ju dole v popise pod videom na lidl.sk a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!